Pre mňa paliatívna medicína v sebe spája jednak to, čo ma naplňa medicínsky, ale aj ľudský. Že sa tam to naozaj stretáva pri pacientovi v takom holistickom prístupe. A každý ten dielik tej starostlivosti, ktorú dávame, či už lekár alebo iní členovia nášho multidisciplinárneho tímu, tak vytvára takú peknú mozaiku tej starostlivosti, ktorá v konečnom dôsledku potom naozaj prináša tomu pacientovi úľavu a komfort. Paliatívna medicína ma tak zaujala už na vysokej škole, čo bolo dosť také neobvyklé. Ja som jednak nikdy nečakala, že práve tento odbor bude ten, ktorý si vyberiem hneď po škole, ale práve keď som videla pacientov a keď som sa s nimi stretla a videla som, aké umenie paliatívna medicína je a ako im vieme pomôcť a priniesť úľavu, tak som sa rozhodla a musím povedať, že toho rozhodnutia som sa tak tvrdohlavo držala a som veľmi rada, že som to tak spravila. Nikdy nechcem zabúdať, že za dverami izby leží pacient. Pacient s diagnózou, pacient s ťažkosťami, ktoré mu tá diagnóza prináša. Pacient, ktorý má rodinu, ktorý má nejaký život, možno ešte nejaké túžby. A tak nechcem, aby tam bola len diagnóza a nejaká rutina, ktorá je stále, ale že je to pacient, že je to človek s týmto všetkým. Vždy sa ma dotkne, keď pacienta napríklad pohľadím, alebo ho vypočujem, alebo mu venujem úsmev a vidím, aký veľký dopad to na ňo má. Že práve tie maličkosti, ktoré môžeme ako lekári dať pacientovi, majú naozaj taký veľký význam a vidím to v tej spätnej väzbe od pacienta, ale je pre mňa vždy vzácne počuť aj od rodiny také slova vďaky za tú prácu, ktorú robíme, že sme ju spravili dobre a že ten pacient naozaj sa cítil komfortne a aj pre rodinu to bol vlastne naplnený čas, aj keď najnáročnejší, aký mohol byť. Pamätám si taký jeden zážitok, kedy pár dní som chodila na vizitu k pacientovi a aj keď už veľmi slabúčko rozprával, tak vždycky som sa ho snažila vypočuť a dať mu ten priestor, že aby sme boli tak spolu a povedal mi, čo má na srdci, čo ho ešte trápi. A v jeden deň prídem a už mal také veľmi slabúčké ruky, ale chytil vlastne do jeho rúk tie moje a úplne akože z posledných síl mi ich poboskal a povedal mi, že mám vás rád, pani doktorka. A že to bolo pre mňa úplne také najsilnejšie asi, čo som zažila doteraz. Že vlastne v tomto malom, veľkom geste mi povedal vlastne všetko. Mám pocit, že človek tu tak viacej vníma vzácnosť okamihov, vzácnosť maličkostí, vzácnosť takej blízkosti. A istým spôsobom aj získava taký nadhľad nad vecami, že nie je možno všetko, čo je pre mňa dôležité alebo bolo, je vlastne aj skutočne dôležité. Že príde moment, kedy si človek to tak upratuje, že na čom vlastne záleží v skutočnosti a v tých posledných momentoch. Ja myslím, že každý máme obavy zo smrti a umierania, že je to úplne ľudské a prirodzené. Ja by som veľmi túžila, keby nemusíme mať obavy, alebo teda pacienti nemusia mať obavy, že musia zomrieť sami a musia sa veľmi trápiť, pretože to tak nemusí byť. Nemá to tak byť. A my sme tu preto, aby sme im od tohto bremena uľavili. Pre mňa je veľký dar, keď vidím, že sme pacientovi pomohli. A že napríklad lieky, ktoré sme mu dali, tak mu pomohli. Alebo že môže ešte odísť domov a byť s rodinou a stráviť ešte kvalitný čas naozaj doma v kruhu najbližších. Že ja mám pocit, že často mi pacienti dávajú viacej, ako ja im. Že tá spätná väzba a vďačnosť, ktorú dostávam, je pre mňa naozaj je to veľmi vzácne, že niekedy mám pocit, že dám tak málo a dostanem tak veľa, že ani neviem,
čo mám povedať. Hej, že často veľa lásky a vlastne aj života od nich, paradoxne.